tomto videu ti odpali dekel, uvidíš. Jedného dňa mi kamarát píše, že ten 70 000 úver celý vyplatil. Pozriem si v registri záložné práva, naozaj to tam nebolo. Neskutočne som sa tešil, že to je konečne za mnou. No netrvalo to dlho. O pár dní mi leasingovka hovorí niečo, čo som v živote nepočul. Na to isté auto si zobral úver ďalší človek cez inú leasingovku. A teraz pozor, keď videli, že sú na tom aute dve záložné práva, tak jedna leasingovka záložné právo zrušila. Nie preto, že dlh za auto je splatený, ale preto, aby podvodníci mohli ďalej predávať to auto. Čiže úver stále existoval, len bol na chvíľu skrytý. Iba ja som si myslel, že mám po probléme. Keď sa kamarát dozvedel, že som vypátral sprostredkovateľa tohto úveru a že som pochopil, ako zo mňa spravil bieleho koňa, zrazu mi povie, že on nevie, o čom hovorím. Ale hneď na to vymazal všetky správy v Telegrame. Lenže tuto trochu nedomyslel, lebo ja som si to všetko vopred zálohoval, uložil aj nahrával a preto ak riešiš čokoľvek cez správy, ukladaj si to, exportuj, zálohuj, čokoľvek. Lebo keď ide o peniaze, ľudia dokážu vymazať aj vlastné svedomie. V ďalšej časti môjho príbehu príde ďalšia rana, tak zdieľaj to video, aby sa nenachytali aj iní a vidíme sa v ďalšom videu.